Veď, nefotím. Ty ma kameruješ do prdela tam. Ale Miloši. Oh my god. Maťko. Maťo. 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 Tralala. Tralala. Maťo, tralala. Aké brucho. Nemláďme. Ja udarili. Vyhrala si. Ajde sa dole. Jo. Budí mi mobil. Jau, Maťo. Jeben na ňu. Nech si volá. Zdvíhajte mu. Že furt volá? Viete, čo som už dlho nehral? Kováčku, ideme hrať? Pomáš na ten 14. Není. Ja sa musím najesť. Ty máš najhoršie povinnosti. Ja neviem, jak som to mohol vydržať. Ja sa najem tiež doma. Dneska si chytil. Ty kameruješ? Ty si žebrák. Viete, jaká rašená. Ja som zebrák. Tralala. Zase chceš zobrať tieto? No. Ja s tebou. Nie, brucha, nie. To bolo dobré. To zabije sám, chápete to? To máme anorektické črty Makalovej. A Dari tu, aby sa nosom dotrasil po hlave. S kým? Šunda. To je najlepšia značka, ty koko. Dobrý deň, nemáte šundy, prosím vás. Tralala. Volal ju ma teda princezna bojovita. Nie, nie. A ja som chytala po hlave. Jo. Tak, ty to má to. A ešte radšej. A ja som chytala, ja som toho nehal. A už nekameru chceš ešte ostať. Jo. Matulka. Matulka. A ja som dostala za teba. Čo, Maťo, ale to boli. Tak to skojem konečne. Aj sa uspom. To je dobré. To bolí. Bolí ma to, bolí. To máš sláže, teda to bolí. Aby si vedel, aký je život krutý. Keď vláda žije s tebou. Primerie. To nikto nenatáča. Ja ho uznám. Ja.
Ale to si nevieš, ako dokážete počúvať. A teraz ideme prdnúť. Tak to dohovorí. Primerie. Nemaj primerie. To mám rád ako áno. To je primerie. Niečo sa pýtal. Tak to je primerie. Chcem počuť primerie, už chodí. Okej. Ja neviem. A do piči s tým akožom, lebo ti ho do ryti natkám. Bolo asi. Ale nerobíš sa musela Budeš mať svoje prvé gejské zážitky. Ty už máš tomi novšovčíkom, nepamätáš, čo som ti hovoril? A do piči s tým Ankušom a jedným aj druhým, lebo ťa hodí von oknom. To je jak nejaká babka, kedy mi to rozkrikuje. Zahodil šurma. To je keby taký alkoholik dojde domov a začne sa pre mňa rozkrikovať, taká 60-ročná babka. Tak to dojde k tomu, ty, čo tu je, to zase si došol, ale zase domov. Maťo, pre Boha! Chcem počuť mier. Ja ti dám taký mier, že sa ti oči zraza do koksu.